tomto krúžku je takýto jazyček. Toto tu je zosobnenie toho, čo je zväčšenie tohto. Vy tento prierez s týmto musíte stotožniť tak, že keď tým okom pozeráte, vycentrujete ten jazyček presne. Vidíte ho? Zľava, zprava a zhora. Je presne v strede, ale na takto ďaleko. A za tým musíte vidieť panáčika. Panáčika, buď mierite z hora alebo z dola, ale vždy niekde v spodnej časti, nie do hlavy. Pušku vám dvihne trošku akože, hej? Rozumiete? Keď na hlavu, mierne, tak netrafíte. Mierne, ale to mierne, mierne znamená, no, že keby ste išli na hlavu, tak netrafíte. Hej, takže treba mieriť niekde do stredu, aby keď ste podvihli troška tú zbraň, aby ten panáčik dostal tú ránu, ten zásah. Dobre. Keď máte namierené poistka, hej, tu je poistka, čiže stlačíte, máte namierené, mierite na spodný okraj a zadržíte trošku dých. Chápete, ako, lebo... Nie na dlho. Keď dýcháš, na to netrafíš a zase na dlho nie, bo potom nemáme toto. Hej. Takže je, zadržíš dých, aby ste, rozumiete, čím toto a strelíte. A potom už dýcháte ďalej, hej? No. Jasné. No.